Takže čaute ľudia, môj Goman, ja vás vítam pri dnešnom videu a dnes je to púžna 30k. Proste konečne budeme 30. OK, toto tu slyším. Tak a poďme. Ajajaj, proti myške sa to bude hrať na prd. Ja si nabijem pulsinu, aby som to tak sa mohol brániť. A jo, dneska mám narodeniny. Tak aspoň budem mať zafixované, že 30 som dal na narodky. OK, som toto schovám. A idem poťažiť tieto bedničky. Mortis, bring Daradu. Tak. Mou. Nechcem. Ale bude rolovať asi. A práve ma zabil Edgar. Nevadí. Aha, dáme 400 trofejí. Takže to je good. A idem si po 30k. To je proste bomba. Konečne budem mať 30k. Nebudem mať už 20k. Ale 30. Ja si sem dám ultu. A idem ďalej na stred. OK, akorát som dal kill, takže... A tuto sa ma snažil riešiť škoda, ale ja som ho vypol. Tak. Tu som. To marknem. Napijem si ultinu. A... Počkaj. Aha, on je tu. Win. OK. Koľko chyba? 88, 12 trofej. Počkaj. Tu mám 2. Ja si tu niečo spočítam ozve. OK, dám poslednú hru za Artým a ak mi bude ostávať takých pár trofej, tak to zahrám s Crowom. Crow je proste pre mňa ikonická postava, takže si chcem dať poslednú 20k s Crowom. 3 debilčov. Ja idem takto. No GG. Prišiel som o 3, takže to je 15. OK, teraz idem na win a otvorím si rovno Star Drop. Toto video proste to máme aj narodinu, čože Broken. Tak. 1400, 2800, 2800. Oh. Tak. OK. Tak. To som pokazil, že brutálne. Prestáva sa mi dať 20 trofej. GG. Idem ďalej. Proste neviem. Idem ďalej. Je to 20 trofej. Nechcem dať. OK, Mortis celkom nájde. Ja idem asi rovno na stred. Alebo takto si zoberiem čestku. OK, tu je ten nájťak. Tak. A bum, vypol som ho. Tá Artyho gadžeta je OP. Ale ona kedysi bola iná. Ale teraz je lepšia. O 1000%.
pôjdem stiahnuť niekým do bušu. Lebo mám veľa powerov, ale predsa len je to arty. Celkom OP, ale tak je tu aj napríklad Maw, Surge. A idem kempiť. Dám si ultinu a uvidíte, keď sa bude niečo diať. OK, takže je to top 3. A neviem, ak na mňa zautočí, tak ho rozmetiem. Tu ma nemôže trafiť, takže tu som safe. A teraz ak pôjde, tak, OK, 2500. Tak, everything. Poď, prosím. OK, safe. Mám málo, asi som tretí. Ja mu dám veľký damage, keď ho trafím. OK. Heal. Teraz to tu už len nejako dožnúť. No poď. GG. Druhý. Nevadí. 412. Ostáva mi 12 trofejí. Viete čo? Idem sem. Boom, zlatý krov. Equip. Áno. Ešte ho tu nastavím. No, sem dám plač. A idem na to. A za chvíľu konečne tretí diel toho pušnutia na ten Mastery title. Už sa toho nemôžem dočkať. Pretože nemám gold, by som hodil tomuto krovovi. Tak. Hej. Ak bude mať 3 powery, tak to bude good. A bude good, ak skončím 4. Ja ju poiznem. Tak. Zberiem si power. A chce sa točiť. Tak. Chester. Ja netimujem, len ju nejdem zabíjať, lebo by som prehral. Ale tak. Musím byť takto. 6. OK. Mám plusové trofej. Ešte chvíľku, kebyže vydržím na také 3. miesto, by bolo najlepšie. 4. OK. Mám win streak. A poď. Ešte aspoň 3. Ja sa presuniem sem. Aj keď asi skoro je sem. Poď, ja dám vyhrať. Ja som vyhral. Oh môj bože. Oh my god. 710. 2740. Oh no. To si zo mňa robíš srandu. Že jeden pohárik ostáva. Viete čo? Ja si tu claimnem 1000 coinov a šetrím momentálne coiny. Toto tu. A keďže mi ostáva jedna hra do 30 000, tak ja idem do katalógu Crow a tu mi ostáva jedna pin. OK, tak. Ešte ho selektujem. A kde je? Tak. Dobre, last game. Poď. Moja posledná hra. Na 29 999 trofejí. Nemôžem tomu uveriť, že mám 30 000.
golden proste. OK, a ten dám damage po 6. Tak. To skúsim zobrať rýchlo túto. Boom. Ak by sa mi toto podarilo zobrať, tak to by bolo very nice. Ale to je myška. Poď. OK, a teraz idem niekde do bušu. Asi sem. OK. Myslím si, že o mne vie. OK, myška. 7. No. Nie, prosím, 7 nie. OK, tam je kit. Prosím, nie. Ale 5 by mohla byť. Ja to nechcem, by mohol byť tu ten pohárik. Jo. Tak, a mám to. Mám 30. OK, nice. Legendary Star Drop. A kebyže sa vytočí myška, tak by to bolo good. Alebo Hypercharge. 1000 kreditov. OK. 124 nechcem. No 1000 powerpointov, akože powerpointy sa hodia. Tak, OK. A to je všetko. OK. 711, 30k. Dobre. Som to tu dlho obkecával, ale tak. To by bolo z dnešného videa všetko. Ja vám ďakujem, že ste si to pozreli a čau.